Zdravím, volám sa Michal z Minixu, nachádzame sa v Norimbergu na výstave Embedded World 2025. S firmou PDUC sme nadviazali partnerstvo ešte len teraz v novembri, ale už teraz sa nám podarilo PDUC nasadiť do niektorých veľmi pekných projektov, napríklad v železničných aplikáciách. Firma tu v Norimbergu ukazuje svoje novinky, podarilo sa im rozšíriť portfólio železničných meničoch, zvýšili dostupné výkony, snažia sa preniknúť aj na armádny trh, predstavili úplnú novinku, filter, ktorý má armádnu certifikáciu a je možné ho použiť s ich železničnými meničmi, tým pádom získate certifikované zariadenie pre použitie aj pre armádne aplikácie. V prípade, že budete potrebovať akúkoľvek technickú pomoc, neváhajte sa na nás obrátiť, prípadne radi vieme dohodnúť aj stretnutie s odborníkmi, s technikmi priamo z PDUC u vás na firme.